vážne. To kvôli autičkám treba to vrieskať. No a nie? Ty prečo si taká škareda? Teraz aký gól dostaneš? Pozrite. No poďme. Hlava. Aradon, či je ready, ty si kde? Dobre, sám seba sa spýtam. Bum. Pozri, jaký pekný chalán. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Hajzl mě Ten Joe, to je dilino. Šéfko, když sundáš několik nepřátel rychle po sobě, zvýší se ti multiplikátor, to je čo? Dobre, zasekli sa mi sluchadla. No a teraz sa bavíme, mami, o basničke. Mendelej, hej, to napísal, jasné, no. Mendelej. Oko, jak sa voláš? Zase máš nejaké pridzigané meno. Však už je v hre. A neviem, skade, jak zistím, že skade po mne strelá, jak to zistím? Aha, tam je hore. Mám si banda G. Aj v piči. Nemám banda G. Ja som. To je úplný autík. Úplný autík. On ma vyrašoval na close. To som mŕtvy. Obis better. No. Slavomir, drop me up or we will kick you. Next round, Slavomir. Fucking toxic. Ja neriebíš si piču. Jaký? Normálne tvoj skin tu pridali. Ale jaký? Tak to ti nemôžem povedať. Tak si kokotko. Zase sa mu tam tak dosmeje. Aha, ja či to nie je to Vladovi? To čo sú za zvuky? Idem na cich fázu, berebe. Na čo ideš? Nepozerám to, hej? Tu idem na Screama to zahrať? Poď.